Vážení priaznivci Kockobalu, zápas je v plnom prúde. Sledujeme útok domácich. Štandardný Kockobalový odskok. Kocka pre hosti. Hráči skúšajú. A to by bolo v kocke všetko. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Niké je tipovanie. Zábava vždy po ruke? Áno. S rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. A je tu ďalšie kolo turnaja v skrátených šípkach. Vítajte, priatelia. Dnes sa hádže šokujúco blízko. Je tam? Je tam? A je tam. Čo už, ten, čo začína, vždy vyhráva. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Novým hráčom teraz dávame bonus 50 eur. Niké je tipovanie. Ligový pohár v bojoch o 5. až 8. miesto Nike Handball Extraligy má pred sebou predposledné kolo a v ňom už istý víťaz z tejto skupiny, domáci štart Nové Zámky, nastúpi proti bratislavskému EŠKP. Ten stále môže ročník uzavrieť na 6., 7. alebo 8. mieste. To samozrejme otázkou života a smrti nie je, ale s odstupom času sa aj od toho bude odvíjať hodnotenie spokojnosti s uplynulými 8 mesiacmi. A motiváciu tak policajti rozhodne majú. Tu sa pozeráme na rozhodcovskú dvojicu, ktorí povedú dnešný duel, Patrik Papaj a Maroš Naď. Delegátom dnešného stretnutia Igor Karlubík. No a my sa môžeme už dostať aj k zostavám, v ktorých dnes mužstva nastúpia. Začneme hostujúcim tímom, a teda EŠKP Bratislava, ktorý má na súpiske brankárov Michala Kolera a Mária Dúhu. A pred nimi s päťkou Daniel Varga, osmičku má Oliver Oros, s deviatkou Tomáš Kysel, 11 Samuel Kiš, 13 má David Váš, s 15 Marek Jakub, s 18 Marek Nikéci, 20 má Radoslav Demko, 27 Ivan Gdovec, 46 má Daniel Ivány, 56 Derviš Birdahič a zo 76 bude hrať Martin Nováček. Toľko teda zostáva EŠKP a zverenci Martina Spuchláka.
A na opačnej strane domáce Nové Zámky s brankármi Marekom Pavlovičom, Filipom Kocákom a Kristoferom Bakom. A pred nimi s trojkou Matúš Kocák, štvorku má Jakub Krajčír, s peťkou Fabien Katona, sedmičku má Patrik Ileš, so štrnástkou Tomáš Dévaj, sedemnástku má Patrik Molnár, 18 Gabriel Batkerty, 24 Mikuláš Kučera, s 26-kou Simon Gala, 28-ku má Filip Juhás a s 90-kou bude hrať Marek Tilandy. Trénerom novozámockého tímu je Peter Sporný. Toľko teda zostaví, fanúšikovia sa už určite tešia na to, čo nám dnešný duel ponúkne. Zeleno-bieli vo štvrťfinále play-off nestačili na Považskú Bystricu, ktorej podľahli v sérii 0-2, no odtedy zbierajú výlučne len víťazstva. Všetky body brali vo všetkých štyroch nadstavbových vystúpeniach a posledné dve ich teraz čakajú. ŠKP je druhým tímom tejto skupiny. Papierovo teda ide o najambicioznejšieho vyzývateľa. Hoci v najaktuálnejších dvoch meraniach síl Novým Zámkom výrazne podľahol. Ak by sme ale načreli trošičku do histórie, z ostatných 10 súťažných meraní síl tam boli 4 bratislavské víťazstva, 1 remíza a 5 novozámockých triumfov. V tabuľke ich navyše oddeluje len 5 bodov, takže nejaký súboj Davida s Goliášom v tomto vidieť rozhodne nemožno. Oba týmy sa nám už zbiehajú na hracej ploche. Tu sa pozeráme na dnešnú prvú brankárskú voľbu v bráne domáceho MHC Štart. Marek Pavlovič, ktorý má už tradične na súpiske aj dvoch brankárskych kolegov ŠKP dnes s dvomi golmanmi a Michal Koller s jednotkou na drese. Dostáva prednosť v brankovisku na úvod dnešného duelu. Dobrá nálada v tábore Bratislavčanov, ktorí by predsa len v dnešnom súboji mali byť o čosi motivovanejší. ŠKP je obhajcom ligového pohára z minulej sezóny, kedy práve Novozámčanov nechal bratislavský celok za sebou. Teraz bude situácia iná. Nové Zámky sú istým víťazom tejto súťaže. Napriek tomu, ale program ešte treba naplniť. Štartuje nám zápas 5. kola nadstavby o umiestnenie Nike Handball Extraligy, ligový pohár, domáce Nové Zámky v zelených dresoch a proti ním ŠKP Bratislava dnes v bielej sade dresov. Na lopte ako prvý je bratislavský tím, po tom, čo sa nám mužstva na oboch stranách pozdravili. Budeme zvedaví samozrejme aj do akej miery sa bratislavskému tímu podarí dnes pretlačiť ten svoj opatrnejší herný prejav a herný štýl s nižším počtom strelených, ale aj inkasovaných gólov, ale keďže sa hrá v Nových Zámkoch, tak sa skôr očakáva, že to budú Novozámčania, ktorí na svojho súpera budú schopní vyletieť, tak ako Marek Tilandy, ktorý otvára skóre. Získaná lopta po kombinácii ŠKP a po nepresnosti, respektíve po zlom spracovaní. No a Tilandy je rýchlonohý hráč, ktorý je v podobných situáciách. Je prakticky nechytateľný. Je okrúhly 30. gól v nadstavbovej časti. Teraz si samozrejme hostia už budú chcieť dať viac záležať na svojej kombinácii. Prvú minútu hry máme za sebou. No aj prvý strelecký pokus na strane ŠKP, ale úspešný zákrok brankára Pavloviča, ktorý dokázal prečítať toto zakončenie Daniela Iványho. A dopredu tým pádom môže ísť Štart, ale rovnako ako na strane bratislavského tímu, aj Novozámčania sa teraz dopúšťajú chyby pri kombinácii. Gabriel Vatkerty nedokázal spracovať prihrávku prudku, ktorá mu smerovala trošku napätý ponad rameno. Útočná snaha bratislavského tímu a nedovolený zákrok. Do zakončenia sa púšťal Tomáš Kysel z pozície krídelníka, ktorý sa dostával do streleckej pozície, ale zavadil tam o braniaceho hráča Tomáš Dévaj. Bol tým mužom, síce sa prekvapene pozeral smerom k arbitrovi, ale ostal tam stáť v nebezpečnej pozícii, v nebezpečnej pre Tomáša Kysela. To je jeden z tých lepších zakončovateľov na strane bratislavského tímu. To aj Marek Mikéci, ktorý dokázal túto sedmičku premeniť a prestredil brankára Mareka Pavloviča. Tak hneď na úvod sa domácim nepodarilo odskočiť do dvojgolového vedenia. Napriek tomu, že dvakrát dokázali eliminovať útok ŠKP. V prvom prípade Tilandy z breaku uspel, v druhom prípade ale zlyhala kombinácia.
Momentálne po druhý raz v dnešnom zápase sú Novozámčania nasťahovaní v streleckej pozícii. Kučera už to mal zdanlivo na zakončenie. Ešte sa rozhodol prihrávať Gabrielovi Vatker týmu. Ten ale ostal možno trošku prekvapený touto loptou. Neúplne najpresnejšou a na opačnej strane sa Pavlovič musel opäť činiť. Do zakončenia sa púšťal Samuel Kiš. No a teraz, hoci sa novozámocký brankár predieral za touto loptou, tak sa píska proti štartu. Ešte raz to zakončenie, ktoré po svojej ľavici dokázal zachytiť domáci golman. Ale následne v spolupráci s hráčmi v zelenom to neudržal pre svoje klubové farby. Takže možnosť pre ŠKP dostať sa prvý raz v zápase do vedenia. To sa aj stáva. Veľmi šikovný prienik Daniela Ivanyho, ktorý sa dokázal predrať okolo svojho strážcu. A ocitol sa v pozícii, ktorú už nezahodil. No ale svoju pozíciu nezahadzuje ani Mikuláš Kučera. Pred malou chvíľou trošku preváhal svoje strelecké zakončenie, respektíve priestor naň a šiel ešte do prihrávky. V druhom prípade to už napravila blesková odpoveď od Samuela Kiša. Tak veľmi rýchlo si aktéri tohto duelu vymenili po presnom zásahu. Ešte raz Kiš, ktorý dokázal preskočiť pomedzi dvoch novozámockých hráčov. Vyhol za tým svojim manévrom Patrikovi Molnárovi. A prestrelil golmana Pavloviča. Kučerov strelecký pokus, ktorý síce neprepadol pomedzi nohy Michala Kolera, lenže bol tam nedovolený zákrok Ivanyho. Ktorý značne znepríjemnil toto zakončenie. No a na exekúciu trestného hodu pripravený Vatkerty, ktorý to ale posiela mimo priestoru troch žrdí. Michal Koller ustál túto nepríjemnosť. Nové Zámky majú výrazne lepšie výsledkové obdobie ako ich súper. Kým ten ťaha trojzápasovú šnuru pre hier a z ostatných 8 duelov prehral 4-krát. MHC štart dotiahol k plnému bodovému zisku svoje najaktuálnejšie 4 vystúpenia, čiže celú nadstavbu o ligový pohár. Vyhral doma nad Modrou o 4 góly, v Bratislave o 6, v domácom prostredí nad Bojnicami o 9 a naposledy v Modre o 4. Všetko teda celkom presvedčivé rezultáty, ktoré idú za zverencami Petra Šporného. Opäť pomerne otvorený úsek hry, ktorý sme mali možnosť sledovať. Tu sme videli zakončenie, ktorým sa prezentoval Ivany, ale neprepadlo to cez ľavú ruku novozámockého golmana. A na opačnej strane prišiel nekompromisný výpad ťahaný Tomášom Dévajom, ktorý vyrovnáva na 3-3. Ďalší úspešný zákrok domáceho brankára, rýchly protiútok, pozícia pre Tilandyho ako stvorená. No a ten si dokázal poradiť z očí v oči s Kollerom. 4-3, Novozámčania naspäť vo vedení. To je ešte raz nepremenené zakončenie hostujúceho krídelníka Tomáša Kysela. Má na opačnej strane ľavé krídlo MHC štart. Dokázalo zaznamenať gól svoj druhý v dnešnom zápase. Od Tilandyho sa samozrejme bude v dnešnom stretnutí očakávať, že ako tradične to bude ťahať. Pôjde do podobných výpadov a bude pri nich maximálne efektívny. Výborná reakcia Pavloviča proti Ivanymu. Opäť to Novozámčania rozohrali na rýchly protiútok s golovým zakončením Matúša Kocáka. Kocák je pivotom, jeho prednosti teda nie sú úplne možno šprinty. V tomto prípade sa ale okamžite po zásahu brankára ponúkal vpredu. No a túto predĺženú prihrávku dostal pod svoju kontrolu. A vy si bez väčších problémov dokázal s bratislavským brankárom dať rady. To bol nedovolený zákrok. Celkom evidentne pristrčený Daniel Ivany. Už pri svojom zakončení. Dôraz domácich zadných radov. A Radoslav Demko vráti loptu do hry. Mikeci volil spätný pohyb a spätnú prihrávku. Ivany na Mikeciho. Signalizovaná pasivita. Bratislavčania už budú musieť ísť do zakončenia. Bol tam ale nedovolený zákrok.
Ivány už chcel vytvárať palebnú pozíciu na ľavé krídlo pre Tomáša Kysela. Mikeci vytlačený veľmi ďaleko a už pri signalizovanej pasivite sa nechal bratislavský tým vytlačiť ďalej od brankoviska. Už to nesmerovalo ku strele a hra je tak prerušená a teraz nedovolený zákrok. Dokonca aj so zastaveným časom a s dlhým hvízdom dvojminútové vylúčenie, ktorého budeme svedkami. Daniel Ivány sa ešte ide ospravedlniť za tento svoj zásah, ale dve minúty mu tým odpustené nebudú. Jeho zákrok si odniesol Tomáš Dévaj. Tak okrem 7-metrových hodov aj prvé dvojminútové vylúčenie a sedmička popri tom emotívna oslava Mikuláša Kučeru, ktorý sa nepomýlil pri tomto zakončení. 6-3 a Nové Zámky začínajú podľa očakávaní svojmu súperovi pomaličky odskakovať. Obzvlášť teda s vedomím, že keď som sa pýtal v úvode tohto duelu zhruba po tých dvoch minútach, či bude EŠKP schopné pretaviť taký svoj opatrnejší herný systém, alebo to bude lietanie zo strany na stranu, tak samozrejme takáto naháňačka a prestrelka je záležitosť, ktorá zeleno-bielým vyhovuje. Birda Hič si vypýtal faul, ale nebol tým pádom pustený do palebnej pozície. U mne teda dokázali domáci narušiť túto súhru. Následne ďalší je taktický faul, v tomto prípade na Samuela Kiša. Demko a Birda Hič pri rozohrávke, Kiš. Nikecio spätná prihrávka. Kiš to ešte prehodí Birda Hičovi, ten ale opäť bol vytláčaný, opäť tam bola signalizovaná pasivita. EŠKP sa do zakončenia nedostane, naopak prichádza rýchly protiútok a gólové zakončenie v Dévajovom podaní. Športový klub Polície v bojoch o ligový pohár vyhral v úvodnom kole, keď zdolal doma Bojnice 24-23, no potom bol trikrát zdolaný. V domácom prostredí nestačil na svojho dnešného súpera a výrazne zaostal aj za domácou Modrou. Zlepšenie neprišlo ani minulý víkend, hoci po tesnom boji, no EŠKP padol v Prievidzi proti Bojniciam 22-23, pričom rozhodujúci gól inkasoval vôbec z poslednej strely v zápase. Upozornenie smerom ku Demkovi a Matušovi Kocákovi, ktorí sa do seba pustili za hranicou dovoleného. Jadahičov strelecký pokus, na ktorý si ale počkal Marek Pavlovič a dokázal ho eliminovať, aby následne prišla rýchla rozhorávka. Tylandy v palebnej pozícii a toto bol gol. Lopta pretela brankovú čiaru, takže tá rana Tylandyho do hornej žrde má golový koniec. A to celkom efektný. A oddychový čas si berie EŠKP. Tri góly dokázali Nové Zámky vyťažiť z tej svojej početnej prevahy. V dvoch prípadoch to stihli ešte pred návratom vylúčeného Daniela Iványho. V treťom to už bolo v čase, kedy Ivány naskočil z trestnej lavice. Vracal sa smerom dozadu. No ale tu sme videli aj zopakovaného priblíženého záberu u Tylandyho strelu, na ktorú nemal brankár Michal Koller najmenší nárok. Po štyroch odohraných dueloch ligového pohára mal EŠKP vo svojich radoch štyroch strelcov s dvojciferným počtom gólov. Tomáš Kysel, Daniel Ivány, Oliver Oros a 14-gólový top strelec Marek Mikeci. To Nové Zámky majú strelcov s násobne vyšším počtom zásahov. Mikuláš Kučera ich za 4 duely nasúkal 31 a v tesnom závese za ním nasledoval Marek Tylandy a Matúš Kocák. Za nimi samozrejme Tomáš Dévaj. A to je stále reč o autoroch 15 nadstavbových gólov a viac. No aj dnes za tých úvodných 10 minút hry sme videli v plnej kráse strelecké kvality novozámockého tímu. Predovšetkým toto veľmi rýchle prenesenie hry. Kým EŠKP sa trošku trápi na svojich kombináciách a novozámčania u mne tú útočnú snahu vytláčajú, tak Nové Zámky sú schopné veľmi priamočiaro štartovať vpred. Sme videli aj nespokojný pohľad, nešťastný pohľad na herné systémy, ktoré dnes jednoducho nefungujú. Niečo málo si počas timeoutu samozrejme policajti pripomenuli,
A teraz sa to budú snažiť naplniť v praxi. Derviš Birdahič ale nebol pustený ku strele. Vyskúša to opäť, ale znova s ním veľmi poctivo skákal braniaci hráč. Bol ním Gabriel Vatkarty. Opäť stratená lopta na strane ŠKP a toto je dokonca protiútok. Dvaja hráči v zelenom sa rútili proti bratislavskému brankárovi. Ten si ale pripisuje úspešný zákrok. Mario Duha, ktorý sa po timeoute dostal do brankoviska, si dokázal poradiť s týmto zakončením Jakuba Krajčíra. Tento mieril pomedzi jeho nohy, respektíve popodne, pri naskočení golmana. Problém s lepidlom na lopte, ktorý nám spôsobí krátky prestoj. Tu ešte raz tá získaná lopta. No a breaková príležitosť. Na seba to zobral Krajčír. Hoci sa mu po ľavici je ponúkal aj Tilandy. Ďalšia nepresnosť. Na strane hráčov v bielom. A nové zámky teraz môžu ukázať opäť svoje rýchlejšie poňatie hry. Aj sa o to pokúsili, ale rovnako s nepresnosťou Demko. Teraz sa mu dvaja spoluhráči ponúkli vpredu. Vstup do brankoviska, ale napriek tomu Pavlovič cez seba túto loptu nepustil. Potlesk priaznivcov aj hráčske lavice MHC Štart smerom ku golmanovi. Rozvážna kombinácia na strane domácich. Batkertio, prihrávka, toto bolo nepríjemné. To šliapnutie, Jakub Krajčír už naskakoval cez brániaceho hráča. Ono možno trošku takým nešťastným spôsobom pri uhybnom manévri o ňoho zavadil. Rýchlo sa vrátil na nohy, čo je samozrejme dobrým znamením. A tu Škocák sa k tejto prihrávke neprepracoval. No a následne ŠKP môže ísť do protiútoku po ľavej strane a v tomto prípade aj s golovým zakončením. Teraz si dal na čas Daniel Vargas tou svojou strelou. Počkal si na pohyb brankára Pavloviča a dokázal to predsediť okolo jeho ruky. Tu ten úspešný zákrok Maria Duhu, ktorý tomu celému predchádzal. No a na opačnej strane už zvládnutá situácia útočiacim hráčom. Pre Daniela Vargu 9. gól v nadstavbe, respektíve teda v ligovom pohári. Vatkerty. Narušil defenzívu hráčov v bielom. No a teraz ešte pokračujúce súboje a arbiter tam prepadol cez padajúceho, hostujúceho hráča. Ten sa prišiel za kontakt dospravedlniť, bol to Martin Nováček. Bratislavský tým šiel rýchlo do protiútoku, len čo sa zmocní lopty. Tá sa ale vráti na miesto priestupku a putovať vpred bude od brankára Duhu. Mikeci. Kombinácia nakrátko s Gdovcom. Na opačnej strane to režíroval Kiš, ktorému sa ponúkal Birdahič. Mikeci na Birdahiča, ktorý to vyskúšal, ale nepresne. Novozamčanie dlhšie bez streleného gólu. V tomto smere teda viditeľný efekt toho oddychového času. Ten prišiel za stavu 8-3. Takže od návratu naspäť do hry 1-0 pre ŠKP. Naďalej ale štvorgólové manko. Zranenie, ktoré utrpel Matúš Kocák. Poberie sa na striedačku, podrobí sa ošetreniu a na jeho miesto. Na ihrisko vybieha Patrik Molnár. Tilandy.
Na strede rozohráva túto akciu, následne sa už presúva na krídlo. Molnár si trpezlivo počkal na pozícii pivota na to, aby k nemu prešla lopta. Z tohto bude druhé dvojminútové vylúčenie v dnešnom stretnutí. Zásah Martina Nováčka, ktorý sa taktiež nechal na chvíľu prekvapiť tým, že prihrávka smerovala na pivota v zelenom. Videli sme, že Nováček jednou rukou držal pripraveného Molnára. Ten si napriek tomu dokázal loptu spracovať. Bol pritom faulovaný a Mikuláš Kučera premienia 7-metrový hod. Nové Zámky sa teda po timeoute svojho 9. gólu predsa dočkali. Počas početnej nevýhody odchádza Mário Duha na striedačku. Aby Bratislavčanom nechýbal v ofenzíve hráč. Birdajíš si teraz odstúpil, dal poznať, že to možno bude rozohrané na ňo a na jeho zakončenie. No, Zamčania pred ním ale dokázali priestor zatvoriť. Stiahol sa k nemu aj Mikéci a v neposlednom rade aj Daniel Varga, ktorý to berie na seba. Pardon, nebol to Varga, ale bol to Kíš, ktorý to berie na seba a dokázal prepáliť domáceho golmana. Takže v početnej nevýhode. Prichádza presný zásah EŠKP, Duha už je opäť vo svojej bráne, kde teraz bude potrebný. Dokázal vychytať Kučeru, lenže celé to bolo s faulom. Mikuláš Kučera pripravený pri ďalšej sedmičke. A tu zvláda. Poslal to po pravici brankára Duhu. Okrúhly 10. presný zásah Novozámčanov. Tým Petra Šporného si záver tejto sezóny môže už len vychutnať a užiť, keďže je istým víťazom ligového pohára a pred Bratislavou má nedostihnutelný náskok. Ostatné pozície však pred dneškom zrejme neboli. EŠKP mal 5 bodov, Bojnice 4 a Modra 3. V hre sú pritom vrátane s tými dnešnými ešte 4 bodíky, ktoré môžu poradie prekopať od základov. Práve Modra s Bojnicami zvádza súbežne hraný zápas v rámci 5. nadstavbového kola. Z ľavej strany to teraz dokázali Novozámčania krásne vykombinovať na pivota. No a Patrik Molnár si následne dokázal s touto situáciou poradiť. Nebol tiesnený. V tomto smere mal teda pozíciu výrazne uľahčenú. Výborná prihrávka pomedzi nohy, ktorá prepadla cez Samuela Kiša. A Molnár zvýšil na 11-5. Mikéci takmer stratil loptu. Jakub Krajčír si na ňu v súboji siahol, ale nedokázal ju získať pod svoju kontrolu. Naopak prišlo toto zakončenie, ktoré prináša dvojminútové vylúčenie. Patrik Molnár bol teraz hráčom, ktorý sa previnil proti pravidlám už pri golovom zakončení. Tu sme videli, ako si potiahol Davida Vaša. Ten sa napriek tomu v súboji presadil, dokázal streliť gól. Ale Novým Zámkom teraz bude v poli jeden hráč chýbať. Ako pripomína aj miestny hlásateľ, posledný domáci zápas v tejto sezóne pre Novozámčanov. Napriek tomu tá návšteva možno na pohľad nevyzerá úplne ideálne a najšťastnejšie. Predsa len triumf v ligovom pohári je spečatený. Napriek tomu domáci fanúšikovia, ktorí dnes prišli do športovej haly, zatiaľ určite s priebehom sú spokojní. Náskok 5 gólov pre novozámocký tím. A navyše MHC štart je teraz na lopte. Kučera.
tlačaný Tillandy ešte akoby očakával hráča absolútne v rohu. Nové zámky ale hrajú momentálne v oslabení, takže až tak dôrazne sa do toho sme ho dopredu netlačili. Na opačnej strane rýchly protiútok SKP, ktorý ale gólové zakončenie neprináša. Privysoká strela z Birdahičovej ruky. No ten plynúci trest domáceho Patrika Molnára zatiaľ Bratislavčania nedokázali využiť na gól. Naopak, raz inkasovali. Teraz dôraz Birdahiča, ktorý ukazuje, že sám bol ťahaný za dres. Píska sa ale proti nemu, po páde Matúša Kocáka. Nadkrty. Ponúkol tu Tillandymu, ktorý šiel do zakončenia, ale smerovalo to priamo na pripraveného brankára Dúhu. A následne ešte pokračujúci súboj, po ktorom je hra prerušená. Previnili výraz tvári je Martina Nováčka. A porada rozhodcov, ako tento súboj vyhodnotia. Dvojminútovým vylúčením. Druhý raz v dnešnom zápase dvojminútové vylúčenie, ktoré je udelené Martinovi Nováčkovi. A Mikuláš Kučera, tradičný exekútor sedmičiek v novozámockom týme, pripravený na svojom mieste. Proti nemu Mário Dúha. A Kučera to dokázal namieriť do pravého horného rohu. 10 minút pred koncom prvého polčasu vyhrávajú Nové zámky o 6 gólov. Vo štvrťfinále proti Považskej Bystrici sa s tým trochu počítalo, ale odhliadnúc od tejto série, v štandardnom kole Nové zámky neprehrali prvý polčas už 8 zápasov. V nadstavbe dvakrát prestávkové vedenie a dvakrát remíza. A vrátiť by sme sa museli do decembra, kedy štart po 30 minútach za súperom zaostával. Zhodou okolností to bolo opäť proti Považsko-Bystričanom. Aj dnes veľmi presvedčivý vstup do duelu. Podaní novozámockej družiny. Bratislavčania ale ešte stále majú dostatok času na to, aby s tým ankom niečo urobili a aby sa zvyšok stretnutia už len nedohrával. Teraz ale úspešný zákrok novozámockého golmana a následne umenie Mareka Pavloviča zdokumentované aj týmto zakončením cez celú dĺžku hracej plochy. Bratislavčania to vyskúšali v početnej nevýhode bez brankára. Aj si pripravili zakončenie, to ale skončilo pod nohou Mareka Pavloviča. No a následne sa golman Dúha nestihol do svojej bránky vrátiť včas. Pavlovič už pripravený čeliť ďalším zakončeniam hráčov v bielom. Mikeci to ale rozhodne na strelu nemal ani pred ním Kiš. Mikeci teraz zdvojený. Birdahič. Aj on aj Kiš museli značne zacúvať. O malú chvíľu zvihnutá ruka, už to tak aj je, rozhodcovia signalizujú pasivitu. A tak muselo prísť zakončenie neúplne pripravené, ktoré nie je presné a opäť zakončenie cez celé ihrisko. V tomto prípade si ale nenašlo cestu do brány. Takže muselo odľahnúť brankárovi Dúhovi. Nechybalo veľa. Tá lopta sa možno ešte obtrela o pravú žeť brány. No však nezapadla, to je samozrejme najdôležitejšie konštatovanie. V týchto chvíľach sa už ten dvojminútový trest pre SKP skončil. Takže už ten jeden hráč poli chýbať nebude a Marek Mikeci to dokumentuje najlepším možným spôsobom. Dostal sa do vzduchu nad brániacich hráčov a dokázal úspešne zakončiť. 7-13 z pohľadu jeho týmu. Za potlesku tribún v útoku domáci. Kerty trošku váhal, čo s loptou, nakoniec to cez Tillandy distribuoval na pravú stranu, kde bol Kučera. Ten netriafa bránu, lenže bol tam faul.
takže Opta sa vráti Novozámčanom, ale to až po timeoute, ktorý si v tomto prípade berie domáci coach. Zámčania pokračovať v útoku. Oproti tomu, čo bolo pred oddychovým časom, oveľa pohyblivejší a rýchlejší útok, zakončený aj gólom. Gabriel Vatkerty dokázal prekonať hostujúceho brankára. Tak naozaj pred tým zásahom trénera Šporného sa zdalo, že trošku Novozámčanom došli nápady. Bolo tam také trošku vyčkávanie, či už Vatkerty alebo Tylandy loptu viezli z jednej strany na druhú. Potom prišla zrýchlená kombinácia a s ňou aj 14. gól ŠKP teraz mohol odpovedať. To bol veľmi dravý a veľmi rezolutný prienik, ktorým sa prezentoval Oliver Oroz. Práve jeden z tých lepších strelcov v tejto sezóne v radoch bratislavského policajného tímu. Tu sa videli aj ten faul na ňo. No a následne ďalší hvízd. Toto zakončenie už prišlo po ňom. Opäť to bolo Ross, ktorý zatiaľ veľa minút na hracej ploche v dotrajšom priebehu duelu neabsolvoval, ale v 25. minúte, respektíve na konci 24. ešte značne teraz svojou aktivitou rozhýbal útočné snahy ŠKP a vypýtal si ďalší faul. Krajčír ho cez seba nepustil. Ivan Joroz a následne Mikéci, ale ľavačkou posiela loptu nad hornú tyč. Kučera na opačnej strane. Bol pristrčený pri svojom zakončení. Proti pravidlám sa previnil Mikéci, ktorý poputuje na trestnú lavicu. Ďalší dvojminútový trest v rámci dnešného stretnutia. Zbierajú ich primárne hráči ŠKP. Tu sme videli zásah ľavej ruky Mareka Mikéciho, ktorý pristúpil už ku Kučerovi neskoro. Šiel tam s vedomím, že ide v podstate len faulom narušiť jeho útočnú aktivitu. No a premenená sedmička, o ktorú sa postaral Tomáš Dévaj. V novembri na začiatku aktuálnej sezóny odohrali Nové Zámky s Bratislavou v tejto hale veľmi vyrovnaný zápas, kedy po tesnom prvom polčase nasledovalo preťahovanie výsledku zo strany na stranu a ŠKP 7 minút pred koncom viedol. Nakoniec však domáci štart uspel výsledkom 24-23 a natiahol tak víťaznú šnúru v histórii vzájomných zápasov, ktorá mala pred dneškom trojzápasové trvanie. Dnes sa nám to ale viac podobá na tie zvyšné dva tohto sezóne vzájomné zápasy a teraz navyše Tylandy môže ísť dopredu. No a keďže pri oslabení chýbal brankár ŠKP v bráne, tak to bola mimoriadne ľahká pozícia pre krídelníka Tylandyho. Tu ešte raz pozor na defenzíva a následne Tylandyho práca.
vylúčenia samozrejme sami o sebe stoja nejaké síly. Bratislavský tím a navyše Novozámčania dokážu v presilovej hre udierať. Už pri rovnovážnom stave trapošte hráčov na hracej ploche sú Nové Zámky schopné zbierať lopty a štartovať do rýchlych protiútokov. A pokiaľ je brána ŠKP ešte k tomu prázdna, tak sme dnes už niekoľkokrát videli, že to Novozámčania majú chuť skúšať aj príležitosti na to. Toto bolo zakončenie do žrde, lenže zakončenie s faulom a vylúčenie na novozámockej strane Matúš Kocák. A jeho nedovolený zásah, pozrieme sa ešte raz na tú situáciu, takto Kocák na malú chvíľu oblepil zakončujúceho Samuela Kiša. Vyviedol ho ale tým z rovnováhy. A aj preto to zakončenie nezapadlo do siete brankára Mareka Pavloviča. Ten s úsmevom komunikuje so svojou hráčskou lavicou. Prebieha vyčistenie jeho brankoviska. Hostia to využili na krátku poradu. Opäť akýsi problém s loptou, nie prvý raz v dnešnom stretnutí. Tylandy to zrejme vyriešil veľmi rýchlo. Matkerty, Devaj, po ňom Kučera. Kučera šiel do zakončenia. Zakliesnený medzi dvomi braniacimi hráčmi. Samuel Kiš sa hnevá na svojich spoluhráčov a vysvetľoval im túto situáciu. Sám ale dokázal zmariť to hroziace zakončenie. Kučera. Pekná rýchla kombinácia, Devaj to môže vyskúšať a oblúčikom prekonáva brankára Dúhu. Devaj to neriešil silou, ale technicky zaznamenáva svoj štvrtý gól. Marek Mikeci na opačnej strane rovnako gólovo udiera. Ešte raz elegantná Devajová práca. No a medzi tým Mikeci v čistej streleckej pozícii to dokázal poslať popri vybiehajúcom brankárovi Pavlovičovi. Pokus o Ameriku, ale táto prihrávka už prišla v čase, kedy Vatkerty dopadal na zem do brankoviska a nemohol teda útok dotiahnuť ku vlastnej spokojnosti a spokojnosti svojich spoluhráčov. Na opačnej strane sa Oliver Oros snažil predrať. Ešte raz Tylandyho prihrávka. Treba ale povedať, že Oros tam siahol ešte do tej prihrávky a do veľkej miery tak zmaril tú Vatkertyho možnosť, za čo si zaslúži pochvalu. Mikecio strelecký pokus. Mikeci sa ešte dostával ku vyrazenej lopte a ju dokázal získať pod svoju kontrolu. A tým pádom z toho mohlo prísť ďalšie zakončenie. To ale už nebolo v súlade s pravidlami. Takže ďalšie spokojné reakcie a ovácie smerované ku brankárovi domáceho mužstva. Tu ešte raz ten strelecký pokus, ktorý realizoval Marek Mikeci. A následný pokus o dorážku, v ktorom sa ocitál Daniel Varga. Absolutný záver prvého polčasu. Matkertyho zakončenie, ale do stredu brány. Tamto mal Mário Duha pod kontrolou. ŠKP môže ísť pred, rýchle prenesenie hry na ľavé krídlo, odkiaľ sa snažil Daniel Varga obstrel brankára Pavloviča. Nech je o 10, si praje miestny hlásateľ a hráči zelenom to dokázali splniť. Matúš Kocák s pádom do brankoviska dokázal vymyslieť zakončenie 18-8 pre novozámocký tím. No a ŠKP sa už dopredu hnať nebude. Len si počkal na sirénu, ktorá nám oznámila koniec úvodného polčasu tohto duelu v 5. nadstavovom kole. Zatiaľ Novozámčania zvládajú domácu rozlúčku s touto sezónou veľmi úspešne.
a nad súperom z hlavného mesta vyhrávajú 18-8. My sa s týmto duelom budeme hlásiť po prestávke druhým dejstvom. Vážení priaznivci Kockobalu, zápas je v plnom prúde. Sledujeme útok domácich. Štandardný Kockobalový odskok. Kocka pre hosti. Hráči skúšajú. A to by bolo v kocke všetko. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Niké je tipovanie. Zábava vždy po ruke? Áno. S rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. A je tu ďalšie kolo turnaja v skrátených šípkach. Vítajte, priatelia. Dnes sa hádže šokujúco blízko. Je tam? Je tam? A je tam. Čo už, ten, čo začína, vždy vyhráva. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Novým hráčom teraz dávame bonus 50 eur. Niké je tipovanie. Začal sa druhý polčas súboja medzi novozámockým MHC Štart a bratislavským EŠKP. Po úvodných 30 minútach zatiaľ zdanlivo presvedčivá záležitosť. Novozámčania vyhrávajú nad hostiami z hlavného mesta 18-8. V samom závere prvého polčasu 8 sekúnd pred sirénou dokázali svoj náskok zvýšiť na 10-gólový rozdiel, čo je najvyšší rozdiel, ktorý sme zatiaľ v dnešnom zápase mohli vidieť, a v týchto chvíľach je najvyšším rozdielom už 11-gólový, pretože Tomáš Devaj sa dokázal uvoľniť a po pol minúte hry sa stáva prvým druhopolčasovým strelcom. Čo sa individuálnych štatistík týka, tak Tomáš Devaj stredil práve svoj 5. gól, čím vyrovnal Mikuláša Kučeru, zatiaľ 5-gólového strelca v dnešnom stretnutí. Okrem toho 4 presné zásahy má na svojom konte Marek Tilandy. Na strane EŠKP je zatiaľ najúspešnejším strelom Marek Mikeci, ktorému to padlo 3-krát. A okrem toho už iba jeden viacgólový strelec, a to konkrétne Samuel Kiš. Teraz zakončenie, do ktorého sa púšťal Derviš Birdahič, ktorý ale nedokázal prestreliť brankára Mareka Pavloviča. Ten je zatiaľ v novozámockom brankovisku od začiatku duelu po celý čas. EŠKP dnes začalo s Michalom Kolerom, ale po 8 inkasovaných góloch ho vymenil Mário Dúha. Opäť poctivá, tvrdá obrana novozámčanov, ktorá narúša útočnú aktivitu EŠKP. Už počas signalizovanej pasivity, tam ale bol nedovolený zákrok. ...a výraz v dnešnom zápase nedajú k dispozícii Christopher Bako. Momentálne pripravený, trochu vychladnutý a nerozchytaný, čo dokázal Marek Mikeci využiť bez akýchkoľvek náznakov a vymýšľania. To dokázal poslať popri jeho ľavej ruke. Momentálne už opäť domáci nasťahovaní v útoku. Kučera to šikovne posunul Devajovi, ktorý dokázal skorovať druhý Devajov gól v druhom polčase. A šiestý v dnešnom stretnutí, to znamená, že sa práve stal najlepším strelcom dnešného duelu. Birdahič teraz hneď tromi hráčmi tiesnený a prakticky odnesený z hracej plochy. Tu ešte raz to Devajovo zakončenie. Videli sme, že v bráne EŠKP je opäť Michal Koller so začiatkom druhého polčasu. Toľko teda k tým golmanským rošádam. Na strane Štartu sa po tom 7-metrovom hode vrátil naspäť na svoje miesto Marek Pavlovič, ktorý teraz bol prekonaný. Strela, ktorá zapadla mimo jeho dosah do jeho protipohybu, Derviš Birdahič. Úspešným strelcom okrúhli 10. gól EŠKP, čo je ale na začiatku druhej 30 minútovky samozrejme veľmi málo. A teraz navyše práve Birdahič s nedovoleným zákrokom poslal protihráča k zemi a bude z toho 7-metrový hod pre novozámčanov. Mikuláš Kučera prijíma výzvu Tomáša Devaja, ktorý ho dokázal preskočiť v internej streleckej tabuľke dnešného duelu, ale toto jeho zakončenie do brány nezapadlo.
Tak pravdepodobne áno. Nemali sme teraz v zábere kamery arbitra, ktorý ale ukázal, že to Michal Koller nedokázal vykopnúť pri svojej ľavej žrdi. A teda s dávkou šťastia premenená sedmička v Kučerovom podaní. No vyškriabol to rukou, ale rozhodca bol pri tej situácii bližšie. Navyše z lepšieho uhla ako naša kamera. Devaj si musel dať pozor na to, aby nevstúpil do vlastného bránkoviska, zvládol to ubrzdiť. Nepresnosť domácej rozohrávke napriek tomu, pokračujúci útočný postup a veľmi rýchly, veľmi priamočiari. Až Kučera to následne gestom aj pohybom trošku spomalil. Tylandy loptu priniesol na ľavé krídlo, kde následne sám zaujíma svoje miesto v rohu. Krajčír prenecháva Tylandymu, následne Vatkerty. Vatkerty to prehádzuje na pivota a tam prišlo úspešné zakončenie, ktorým sa prezentoval Matúš Kocák. 22. gól Novozámčanov v dnešnom stretnutí. Na dvojcifernej hodnote je už aj bratislavský tím, ale zveľadiť ju nedokáže. Radoslav Demko na túto loptu nedočiahol a Marek Tylandy sa následne vyrútil vpred a dokázal skórovať. Pre tým Nových Zámkov a EŠKP je tento ročník veľmi podobný záveru toho minulého. Aj vtedy patrili do skupiny bojujúcej o 5. až 8. miesto, no úspešnejší boli policajti. Tí obsadili 5. pozíciu tesne pred Novozámčanmi. V sezónach 2019-20 a 2018-19 bola situácia trochu iná. To sa MHC Štart zmestil do top 6 a teda kvalitatívne lepšej skupiny, respektíve medzi účastníkov play-off. Keci nešiel do zakončenia, ešte volil prihrávku. Odkopnutá lopta po tom, čo sa to snažil Oliver Oroz roztiahnuť na krídlo. Tu ešte predošlý zákrok, ktorý som zahovoril pri predošlej myšlienke. A tak sme sa k nemu vrátili, Marek Pavlovič v akcii. A teraz opäť čelí postupu EŠKP, ktorý zaostáva momentálne už o 13 gólov. A je to sľubná palebná pozícia, ktorá je využitá. To Ivan Gdovec s 27 na drese a Kučera na opačnej strane prestrelil. Tak teraz pomerne otvorený úsek hry, lieta sa zo strany na stranu. V čase, keď sa EŠKP snaží tvoriť, tak Novozámčania môžu vsádzať na svojich rýchlonohých hráčov a na bleskové protiútoky. V porovnaní s väčšinou extraligových mužstiev sa dá konštatovať, že zápasy EŠKP bývajú golovo chudobnejšie. Možno síce spomenúť relatívne nízky počet inkasovaných gólov, ale aj veľmi málo strelených. Tohto sezónny priemer Bratislavčanov vychádza na 22 až 23 gólov na duel. Nové Zámky mali v základnej časti 29 gólový priemer a v ligovom pohári dokonca dávajú 33 gólov na zápas. To už je samozrejme číslo extrémne. A v dlhodobej časti to tak nepadalo ani po Považskej Bystrici či HK Košice. Tatranu Prešov áno, ale to je trochu iná pesnička. Pavlovici naďalej tento duel užíva. Tu sme videli ďalšiu jeho úspešnú akciu, teda reakciu končekmi prstov. Vytiesnil zakončenie Olivera Orosa. Kertyho prihrávka na Matúša Kocáka, ktorý sa dokázal uvoľniť a prestredol brankára EŠKP. Snáho rýchly protiútok, Mikeci bol zastavený. Oros si teraz rázne organizoval svojich spoluhráčov, s ktorými sa snaží rozvinúť túto kombináciu. Jarda Hič. Možno trošku pošmyknutie, alebo iba náznak strely, následne to ale poslal veľmi šikovne, popri tele. Tak bez nejakého mimoriadného rozmachnutia sa. Ma prekvapil tým brankára Pavloviča, šikovná strela.
Hlasené teraz striedanie za potlesku domáceho publika. Mladý Simon Gala na pozícii pivota. Už bojuje a dáva najavo svoje fyzické parametre hneď dvom brániacim hráčom. Toto bolo Kučerovo zakončenie, ktoré sa nezmestilo do priestoru troch tyčí. Nikeci. Pavlovič dokázal túto loptu utržať pred brankovou čiarou. Už sa zdalo, že po strele Ivana Kdovca sám padne do brány. Ale opak je pravdou. Ďalší výborný zákrok novozámockého brankára. Po tom, čo Kučera svoje zakončenie nedokázal premeniť, tak ani Kdovec nebol úspešnejší. Od nohy do ruky a von. A následne v posede radosné zvolanie Mareka Pavloviča. Kdovec teraz reagoval na príhrávku od krajčíra ku Vatker týmu, ktorá bola relatívne čitateľná a avizovaná. Lopty sa ale nezmocnil a riešil to iba taktickým faulom. Následne manéver Jakuba Krajčíra, pri ktorom nebol pustený ku strele a nepríjemnosť pre ŠKP. Marek Mikéci ostáva ležať na zemi. Spojka so stiujúci gradov sa ťažšie dvíha zo zeme. Ale zdá sa, že by mal byť v poriadku nejaký zásah do tváre, pravdepodobne tu bol záver toho súboja. Tak nie do tváre, tam ho pravdepodobne lakťom zozadu nepekne prebrúsil Marek Tilandy. Utrasený Mikéci je naspäť na nohách. Vatkertyho prihrávka neprešla ku Tilandymu a nebola zo vzduchu stiahnutá Galom. Mierdahíč to veľmi elegantne teraz naservíroval úplne voľnému Ivanovi Kdovcovi. A ten dokázal prestreliť novozámockého golmana, pochvala aj za finálnu prihrávku. Pekný moment v podaní hostí, treba povedať, že takých zatiaľ veľa v dnešnom zápase nebolo. V tomto prípade ale šikovná kombinácia, na ktorú vôbec nedokázala defenzíva zelených zareagovať. Teraz dobré brániaci hráči reagovali na tú rýchlu novozámockú kombináciu. Následne vystúpil Oliver Oros, ktorý faulom znemožnil ďalší pohyb Vatker týmu. Momentálne už pasivita na strane novozámčanov, ktorí budú musieť ísť do zakončenia. Napriek tomu, že tie zadné rady ŠKP pôsobili pevne, Vatkerty sa tam ale dokázal prerútiť a prestreliť brankára Kolera. Keci roztiahol hru prihrávkou na Tomáša Kysela. Až na zemi zachytával tento pas. Následne mu už Patrik Gileš viac nedovolil. Mierdahíč, Oros, Mikéci, Mierdahíč, ktorý to vyskúšal, ale neprestrelil pripraveného novozámockého brankára. Domáci okamžite hru dostávajú na útočnú polovicu, Vatkerty. Nemal to na strelu ani Kučera nie. Teraz už Vatkerty v otvorenejšej pozícii a snažil sa to poslať po pribraniacich hráčoch. Míňa ale Kolerovú bránu. Koler rýchlo rozohráva. Mierdahíč na Mikéciho. Mikéci si loptu hodil o zem, čím sa snažil vytvoriť si priestor. A následne Kdovec už v obklúčení troch hráčov v zelenom. Čerstvý Kiš sa zapája do tejto kombinácie. Oros, Mikéci a spoločne s ním Varga na pravej strane, respektíve na pravom krídle. Mikéci, Kiš, Oros, Kysel môže ísť do zakončenia, zvláda ho pomedzi ruky, to pravdepodobne teraz dokázal poslať Pavlovičovi. Tomáš Kysel teda rozširuje svoje strelecké konto aj v dnešnom stretnutí.
kde to posiaľ nemal evidovaný presný zásah. Až ten s poradovým číslom 14 na strane ŠKP pribudol do jeho štatistík. 7-metrový hod, ktorý má k dispozícii Kučera. A dokázal to šikovným spôsobom poslať ponad brankára ŠKP. 26-14. Vrátim sa ešte ku vzájomným zápasom. Nové Zámky v apríli vyhrali v hlavnom meste 29-23, pričom už prvý polčas vyhrali 5-gólovým rozdielom. Potom sa ŠKP trochu priblížil, ale na obrat to bolo málo. Za celých 60 minút hry viedol na Novozámčan Milan 9-8 a 10-9. Potom už nie. Aj marcový zápas mal veľmi podobný priebeh ako ten opísaný duel a policajti doma prehrali 21-31. Bratislavčania naposledy vyhrali nad Štartom takmer presne pred rokom. Vonku pomerom 24-19. Kučera. Veď zrýchlený pohyb, ale Fabien Katona to nemal na strelu. Preto mohol voliť len takúto prihrávku naspäť do rohu. Odtiaľ sa snažil Patrik Ileš vykručkovať. Nové Zámky si berú timeout. Opäť mal tréner Peter Šporný pocit, že ten útok nie je úplne konštruktívny a že tam je trochu cítiť, že Novozámčania nevedia čo. Napriek tomu, že je v platnosti 11-gólový náskok, tak domáci trénerský tím nechce nechať nič na náhodu. A radšej zasiahne do hry. Niečo si hráči pripomenú, zdôraznia. A následne sa vrátia naspäť do akcie. Tento víkend môžeme spoznať kompletné obsadenie medailových stupienkov v mužskej sezóne 2021-2022. Tatran Prešov totiž po výhre 2-0 nad Vojnicami a 3-0 nad Hlohovcom hrá zajtra tretí finálový zápas proti Košiciam. A mečbal má v rukách aj Považská Bystrica proti Sporte Hlohovec v zápase o bronz. To je duel, ktorý dnes už patrí minulosti a teda je skončený. A nakoniec to bol pomerne dramatický súboj. Až penalty rozhodli o tom, že Považská Bystrica zdolala Hlohovec 36-35. No a tým pádom dokázala tento duel a túto sériu dotiahnuť do úspešného konca. A v rukách teda má bronz. Medzi ženami je od stredy jasné, že Juventa Michalovce pridala k triumfu v Mollige aj domáci titul, keď zdolala Dunajskú Stredu 2-0 na zápasy. Bronzová je Šaľa. Kišovo zakončenie, ktoré prináša golový koniec. Teraz ešte reklamácie Samuela Kiša. Celkom oprávnené smerom ku rozhodcovi, že bol faulovaný pri tom svojom zakončení. Pokračuje sa ale v rovnovážnom stave. Po strelenom 16. gole hostujúceho tímu ten gól inkasoval Christopher Bako, ktorý sa po timeoute dostal do brány Nových Zámkov a nahradil tak Mareka Pavloviča, ktorý pravdepodobne už v dnešnom zápase dostane voľno a má možnosť si vydýchnuť. Kučera otlačený zo vzduchu, ale stihol loptu ešte distribuovať na ľavú stranu a následne sa pokúsil Fabien Katona z pozície ľavej spojky pripraviť palebnú pozíciu pre seba samého. Namieril však privysoko. Orosová prihrávka vystihnutá práve Katonom. Zrazená do autu. Ivan Kiš a Mikeci kombinujú. Kiš zatiaľ najaktuálnejším strelcom tohto duelu. Mikeci o zakončenie. Bako to dokázal prečítať a eliminovať.
objavil sa dnes už v bráne pri jednom 7-metrovom hode, ten ale nedokázal eliminovať. Potrebuje si teda celkom určite zo párkrát siahnuť na loptu, chytiť zápasové tempo, ktoré momentálne už samozrejme úplne nejaký raketový spád nemá. Náskok 10 gólov, ktorý prakticky Nové Zámky držia od prvého polčasu. A dnes už je len formálna otázka o tom, ako presne nám to dnes skončí. Bratislavčania samozrejme chcú ešte svoje strelecké konto zvenadiť a Martin Nováček na to teraz ide dobre. To ešte raz dlhá prihrávka, Nováček bol rýchlejší ako vracajúci sa Filip Juhás. Domáci kouč pomaly zapája do rotácie ďalších hráčov. Po vytlieskanom Simonovi Galovi sme tam videli Fabiana Katonu pri predchádzajúcich momentoch. No a momentálne aj Filip Juhás, ktorý v tomto prípade smeroval vzad. Možno ale samozrejme očakávať, že sa nám ukáže aj v ofenzíve hráč schopný zapracovať na pozícii krídla aj spojky. Matkartyho zakončenie. Tu nemal nárok brankár Koller. Letelo to niekde popri jeho hlave a zapadlo do horných partí brány. Škápe rýchlo dostáva dianie na opačnú stranu s golovým koncom. Postaral sa on Tomáš Kysel. Takže rýchlo sa nám teraz skóre zmenilo na jednej a na druhej strane. No, treba povedať, že od 44. minúty sa trikrát po sebe podarilo streliť gól hosťom. Okrem Kysela tam bol aj Samuel Kiš na streleckej listine a po ňom Martin Nováček. Potom Novozámčania túto sériu narušili zásluhou Gabriela Vatkertyho, ale následne je to Kysel, ktorý opäť dokázal skórovať. Vďaka tomu tá strata na domácich bola čiastočne znížená z takej možno priamo až hrozivej podoby, kedy to bolo v dnešnom zápase už o viac ako 10 gólov. To samozrejme nie je skóre úplne bežné pri konfrontácii tabuľkových susedov, ktorých dnes v akcii sledujeme, hoci samozrejme v závere sezóny. A to nejakú rolu celkom určite zohrá. Dvojica hráčov v zelenom sa teraz snažila vytvoriť priestor na to, aby mohlo prísť delové zakončenie ponad nich. Ak som si dobre všimol, to bol Katona, ktorý šiel do toho zakončenia. Teraz Vatkerty. Vatkerty to dokázal posunúť na hranicu brankoviska, kde už bol pripravený zakončujúci Matúš Kocák. Zvrtol sa pomedzi braniace duo v bielom a úspešne zakončil. Za celý dotrajší priebeh sezóny prehrali Novozámčania doma len 5-krát. Podpísané sú pod tým výlučne semifinalisti aktuálneho ročníka Nike Handball Extraligy. V základnej časti 6 víťazstiev z 10 domácich vystúpení. V play-off jedna domáca prehra s Považskou Bystricou. A v nadstavbe zatiaľ čistý štít. A keďže dnes je to posledné novozámocké domáce vystúpenie, tak možno konštatovať, že to s najväčšou pravdepodobnosťou v ligovom pohári doma ostane bez straty korunky. Kiš to teraz dokázal prihrať k Doucovi, ale už sa tam pískalo. Takže tento útočný postup VŠKP bol zrušený arbitrami, následne pokus o trochu exibičné poňatie. Vatkertyho zadovka, ktorá ale nenašla adresáta v zelenom. Ťažký pas do rohu, kde to Kysel nedokázal udržať. Vatkerty pravdepodobne brnkol po tej lopte, tečoval to tesne pred Kyselom a tomu sa to potom poodrážalo medzi rukami. Beží záverečná 10 minútovka. Kučera. Triafa brvno a následne si odrazenú loptu Mario Duha a stiahol zo vzduchu.
Teraz ale elegantne vystihnutá prihrávka a samostatný únik, ktorý prináša gól. Fabien Katona. Ranajška sa ešte chvíľku triasla po tomto zakončení a keď sa triasť prestala, tak prišiel individuálny výpad Fabiena Katonu po vystihnutej prihrávke. Keď si dokázal hravo poradiť s brankárom Dúhom. Kiš. Ivány. Potom zasah nohou od braniaceho hráča, takže hra je prerušená, rýchla rozohrávka SKP a tvrdý strelecký pokus Samuela Kiša, ktorý sa odžrde odráža do novozámockej brány. 19-29 z pohľadu hostí, teda z pohľadu týmu, ktorý dokázal skórovať. Zaujímavé, to Kiš posielal poza chrbát okolo hlavy braniaceho Patrika Molnára. Kocák prenechal Ilešovi, ktorý dokázal túto loptu poslať o zem do protipohybu brankára SKP. V poslednej chvíli Dúha urobil krok ku svojej pravej žrdi a lopta prepadla popri jeho boku. Kiš bol faulovaný, aj mu bol natrhnutý dres, ale zatiaľ drží. To ešte raz to Ilešovo zakončenie, aj patrične oslavené. Kiš veľmi zaujímavým spôsobom dokázal túto loptu sám vyzdvihnúť. Hoci to asi pôvodne bolo zamýšľané ako prihrávka, ktorú však obrana Nových Zámkov zablokovala. Kiš ale pokračoval vo svojom pohybe, no tak ono to prihrávka nebola. On si to veľmi šikovne hodil o zem a dobre vedel, čo robil. 20. gól SKP v dnešnom zápase. Komunikácia teraz od Matúša Kocáka smerom ku hráčskej lavici. Tylandy. Tylandyho zakončenie do brvna. Bolo to bez faulu braniacich hráčov, takže SKP môže štartovať vpred. Šikovná prihrávka, ktorú si našiel Martin Nováček od Derviša Birdahíča. Ďalšia z pekných akcií SKP. Po tom, čo s dávkou šťastia bratislavský tím dokázal ustať v defenzíve po nastrelení konštrukcie brány, prišiel tento útočný postup. V podstate cúvajúci Kristofer Bako už mal málo možností, ako túto strelu zneškodniť. V tomto kalendárnom roku odohrali bratislavčania vonku 5 zápasov a do víťazného konca dotiahli len jediný z nich. Celosezónny sumár vyznieva na 13 zápasov na cestách a z nich 8 bodov, čiže len 4 víťazstva. Pritom žiaden skalp, ktorý by sa mohli vyslovene vypichnúť. Modrá šaľa, Stupava Malacky aj Topolčany sú mužstvami z dolnej polovice tabuľky. A práve v ich hale bol bratislavský tým schopný zvíťaziť. Nič na tom nemení ani fakt, že v závere dnešného duelu to bratislavčanom celkom padá. Chceli sme to teraz potvrdené, Martin Nováček. Jeho druhý gól po sebe, ktorý dokázal zaznamenať. A celkovo štvrtý v dnešnom zápase. Kubovi Krajčírovi na chvíľu vypadla Tylandyho prihrávka, dokázal loptu ale získať naspäť pod svoju kontrolu a bol faulovaný. Novozámocká pasivita. Aj preto možno teraz Birdahíč vystúpil pomerne agresívne proti hráčovi s loptou, ale Novozámčania to predsa len dokázali dotiahnuť ku strele. Spomínal som, že v ligovom pohári je priemer Nových Zámkov 33 strelených gólov na zápas a zdá sa, že v dnešnom dueli si to nepokazia.
Majú ešte 4,5 minúty na to, aby tento štandard dokázali naplniť. Teraz ale ďalšia reklamácia k lopte, ktorá nie je úplne v poriadku. Samuel Kížu necháva vymeniť. Tu ešte raz rezolutné Tylandy o zakončenie. Jeho šiestý zápasový gól. Lopta už je v poriadku a SKP môže kombinovať. Kiš. Teraz pravdepodobne chcel zadovkou ponúknuť loptu pivotovi. Bolo to zrazené neregulárne. Opäť Kiš. Nikéci na Ivanyho. Ten prenechal Nikécimu. Pekná súhra a následný strelecký pokus, ktorým sa to snažil ku vzdialenejšej žrdi usadiť Tomáš Kysel. Branu míňa. A útočiť tak môže MHC Štart. Tu ešte raz tá Kyselová strela. Tylandyho zakončenie o zem. Dokázal obstreliť vybiehajúceho brankára dúhu. 32-22. Tak otázka v závere dnešného duelu zrejme stojí tak, či to bude o 10. Alebo SKP dokáže to manko okresať do odčosi priateľnejšej podoby. Teraz sa o to snažil Mikéci, ktorý ale neprekonáva brankára Baka. Kristofer Bako nie je pri svojich zákrokoch taký emotívny ako Marek Pavlovič, ktorý bránu hájil pred ním. Napriek tomu si ale je teraz vedomý, že sa postaralo pekný hádzanársky moment. A Mikéci mu ukradol z ruky strelu, ktorá určite volala po gole. Tylandy postrážený a následne aj Fabien Katona, hoci už s faulom. Tylandyho prihrávka do rohu, pískalo sa. V tomto prípade útočný priestupok proti pravidlám. Hostia tak rýchlo dostávajú dianie Kubakovi. Vierdahič mal pred sebou zdanlivo otvorený priestor, ale videl ešte o čosi lepšie postaveného Samuela Kiša. Ponúkol mu loptu a ten streleckou príležitosťou nepohrdol. 9-gólový rozdiel. V piatok 27. mája a v sobotu 28. nám končia boje o konečné 5. až 8. miesto. Nové Zámky si zahrajú historicky štvrtý vzájomný zápas s Bojnicami. Plniť pritom budú úlohu hostujúceho mužstva. A SKP sezónu zatvorí doma proti Modre. To by za istých okolností mohol byť priamy súboj o 6. priečku. V závislosti samozrejme aj na dnešnom výsledku Modry, ktorá ale prehráva v domácom prostredí v súbežne hranom zápase s Bojnicami momentálne o 4 góly. A nemá teda ideálne vyhliadky na to, aby to dnes dotiahla k plnému bodovému zisku. Tam ale beží iba 53. minúta. Zatiaľ, čo nami sledovaný zápas sa schyluje ku svojmu záveru, teraz 7-metrový hod, ktorý dokázalo získať SKP, Tomáš Kysel si ho svojou aktivitou vypýtal. Kristofer Bako ostane v bráne na túto výzvu. A proti nemu sa postaví Marek Mikéci. Mikéci premieňa. 33-24. Po druhý raz v dnešnom zápase sedmička, v ktorej čelil Bako proti Mikécimu. A opäť to Mikéci riešil veľmi rýchlo. Nezaháňal sa s loptou pod svojou kontrolou, ale usadil ju popri novozámockom brankárovi. Zrazená prihrávka.
A sladne ešte pri návrate náznak faulu. Loptu teraz dokázali Novozámčania získať, ale pravdepodobne ten predošlý zákrok Filipa Juhasa sa predsa len píska. ŠKP ešte môže ísť po 25. góle a táto prudká strela Samuela Kiša ho aj zaznamenáva. MHC štart už zautočiť nestihne, ale vôbec mu to nemusí vadiť. Rozlúčka s domácim prostredím vychádza perfektne a zelenobieli vyhrávajú nad ŠKP Bratislava 33-25. Duel 5. nadstavbového kola medzi týmito súpermi je za nami a Novozámčania napriek tomu, že už sú istými víťazmi tohto sezónneho ligového pohára, tak dnes vôbec nič nevypustili. Práve naopak, predviedli ďalší ofenzívny výkon s množstvom gólov, tak ako sme od zverencov Petra Šporného zvyknutí, ako to poznáme. No a následne si patrične môžu užiť aj túto svoju oslavu. Už po prvom polčase dnes Novozámčania vyhrávali 18-8, mali to rozohrané veľmi dobre a ani po prestávke sa veľké veci smerom k nejakému obratu nekonali. Čo sa týka individuálit v dnešnom zápase, tak po 7 presných zásahov si pripísal Mikuláš Kučera a takisto aj Marek Tilandy na novozámockej strane. 7 golového strelca dnes našlo aj ŠKP a to osobe Samuela Kiša. V týchto chvíľach teda prichádza na scénu trofej, o ktorú sa v skupine o 5. až 8. miesto hralo. Dnes sme v akcii videli dvoch najaktuálnejších držiteľov. MHC štart Nové Zámky v konkurencii Modrý Vojníc a ŠKP môže v domácom prostredí po svojom poslednom domácom dueli túto trofej zdvihnúť na hlavu a aj ju patrične osláviť. Práve policajti z hlavného mesta teda boli zosadení z čela tejto súťaže. Záverečné podanie rúk. Toľko teda nami sledovaný zápas 5. kola v nadstavbovej časti. Budeme radi samozrejme, ak nám zachováte priazeň aj v kole záverečnom, ktorým sa teda bude definitívne končiť tento ročník hádzanárskej Nike Handball Extraligy, v ktorom sa nám teda definitívne kryštalizuje poradie, hoci v tejto skupine ešte definitívne umiestnenie medzi Vojnicami ŠKP a Modrou spečatené a rozhodnuté nie je. A v tomto smere teda ešte o čo hrať bude. O čo hrať bude samozrejme aj vo finále, kde ešte HK Košice rozhodne nič nebali. A napriek tomu, že to vôbec nebude mať jednoduché v hale Tatrana Prešov, tak ešte sa pokúsi o malý hádzanársky zázrak. No a ukoristiť nejaké to finálové víťazstvo. Toľko teda odo mňa. Želám ešte pekný zvyšok večera a pohľadom na oslavujúcich Novozámčanov víťazov ligového pohára v ročníku 2021-22 sa s vami lúčim. Vážení priaznivci Kockobalu, zápas je v plnom prúde. Sledujeme útok domácich. Štandardný kockobalový odskok. Kocka pre hosti. Hráči skúšajú. Skúšajú a skúšajú. A to by bolo v kocke všetko. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Nike je tipovanie. Zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. A je tu ďalšie kolo turnaja v skrátených šípkach. Vítajte, priatelia. Dnes sa hádže šokujúco blízko. Je tam? Je tam? A je tam. Čo už, ten, čo začína, vždy vyhráva. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Novým hráčom teraz dávame bonus 50 eur. Nike je tipovanie.